Slovensko si pripomína 5. výročie vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Ani po 5 rokoch stále nepoznáme objednávateľov vraždy a súd stále pojednáva. Slovensko ide do predčasných volieb a vyzerá to tak, že Robert Fico napriek kauzám stúpa v dôveri odnosti aj v percentách. V štúdiu už sedí mama Martiny. Zlatica Kušnírova, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Veľmi si vážim, že ste prišli, ďakujem veľmi pekne. Ja som Janka poznala osobne, Martinku nie. Ako si na ňu spomínate? Spomínam často, lebo strašne mi chýbate naše telefonáty aj 5 krát cez deň. Také maličkosti, že čo robíš, kto bol na návštevu a také hlúposti, ohľadom deti a tak. Takže ja si spomínam na to, tu je takú už také Proste ona všetko musela dotiahnuť do konca, všetko ju zaujímalo, proste taká, že hej, stále mi chýba, lebo veľa sme sa takého hoci čo rozprávali a práve tie rozhovory, okrem tých intimných záležitostí, my sme neboli jak mama, dcera, ale jak také dve kamarátky, hej, že... Mali ste blízky vzťah? Áno, veľmi blízky. Vy ste hovorili na tých spomienkach posledných dní, kde som vás pozorne počúvala, aj príbeh, že chodila brigadovať na Sanecké jazera a že ano. ju majiteľ mal rád, lebo že si vedela narobiť poriadky? Áno, lebo ona bola taká, hej, no, skoro povahová, jak ja, len trošku v tej socifikovanej forme. No a ona proste tam chodila, ja som ju tam nechcela pustiť, lebo som sa dozvedela, že tam chodia všelijakí ľudia. No a raz to bol taký príbeh, že prišli dejaký taký namakaný, hej, no a boli tam vulgárni, derzi, proste okrem toho, že tam rozlievali kadečo, jeden z nich sa tam niekde pod stôl vymočil, hej. Mm -hmm. No a všetci zduchli, všetci sa ho bali, No a Martina zobrala mop, handru a prišla ku nemu, že nie, že on to robiť nebude. No no, že áno, že aj doma, keď sa mi močiča se za sebou poupratuje, takže láskavo, že tu má mop, toto, že nech si poutiera. A ja hovorím, Martin, ty si sa nebola, a čo myslíš, že keď je a má svaly, že je lepší, ako ja, hej, že doslova ho donutila. Ona tak aj na ploche reagovala, čo chodila na ten archeologický výskum, že väčšinou tam také tie vykopy im robili Romovia alebo nejaký také, no a to všelijaké bolo, hej, že ona im povedala, že musia pomaly, aby neposkodili tie artefakty. Potom zase sa im nechcelo robiť. A ona vždy ich tam vykričala, že vedela, jak na nich. A ja ono, Martina, to oni keď ťa uvidia, to budú pred tebou utekať. A to bolo akurát u nás na východe, v Žubčanoch. No, skončili ten výskup, priniesla fľašu vína, kvet, je, že to kto ti dal? No, mami tí Romovia, hej? Že oni jej kúpili toto, že takú vedúcu by chceli. Tak tá, to že... mala asi po vás, nie? Hej, hej, hej. <laughs> si nepomáš, na po mne. <laughs> no, prezidentka Čaputová to v denní roče, myslím, povedala veľmi pekne, že Martinka hľadala pravdu v histórii a Janko v prítomnosti. Znie to tak, že obidvaja mali veľmi silný zmysel pre spravodlivosť vášho rozprávania. Áno. Oni, jak to by som povedala, oni boli partneri, hej, no, snúbenci budúci manželia. Lenže asi preto sa tak dlho hľadali, že ani Martinka nikoho nemala, ani Janko, že, aké ja by cez kopírek, keby nie, partneri, ale súrodenci, aké ja boli, vyrástli v jednej domácnosti a proste... Rovnaký prístup bol koním, že to až niekedy som sa čudovala, že aký sú identický spolohej, že jak, jak, jak vedia. Že som nechápala, že takto vo všetkom si rozumeli. Oni sa nikdy neádali. Keď som sa ich pýtala, či sa neádať, oni, že nie. Prečo nie? nie? Veď v každom man, no, manželstve, alebo vzťahu, dať, čo príde. Oni my sa neádame, nemáme na čom. Ja vôbec nikdy. Janko nie. Martinka rozpráva, ja počúvam. <laughs> tak ľudí, ak on vedel, že, že takí boli no, zlatí. Čo? Mm. Uh... Je teraz premiéra filmu Kuciak, teda volá sa to prípad Kuciak. V podstate je tam koncentrované zhrnutie všetkého od tej vraždy, po vražde. Asi sa vám to muselo ťažko pozerať, že? No my sme to už zo párkrát videli. Prvýkrát ešte tej hrubej verzii, lebo nám to tako akože na odobrenie. Ten med chcel, akože my čo na to povieme. No tak nič sme z toho nechceli akože vynechať. V začiatku to také bolo, že a toto už asi nie. Ale keď tak sme si to nechali prísť hlavu, tak nakoniec sme povedali, že dobre, že súhlasíme, že niekto ostane tak, jak to urobili. No a prvýkrát, keď sme to pozerali, to ešte sme sa vracali z Talianska a tu niekde v Bratislave na hotely. Takže ja, kotuč toho letného papiera, Janka, Pavla Holcova a to koš pri nás a takto sme to dávali ten prvýkrát. že stále plačeme, ale už, už prakticky viem, že čo nasleduje, čo asi bude, aká scéna, že čo môžem očakávať, že sa na to svojím spôsobom trošku pripravím. Ja, mám taký pocit, že to veľmi dobré režisér urobil, pretože je to tam naozaj tá pointa celá zhrnutá na veľmi krátkom priestore a je to také strašidelné, keď to človek vidí vlastne v takejto koncentrovanej podobe, lebo žijeme to predsa len dlhšie roky a zrazu to človek vidí v hodine 40. Máte pocit, že keď toto ľudia uvidia, pospomínajú si, že čo sme tu vlastne posledných 5 rokov žili? Viete, práve toto som chcela. Veľmi dobre to urobil. Lebo keď boli tie všelijaké útoky no na novináry, toto jak i na Janka. Teraz je často aj na nich. Na mňa keď na to nadáva, jak na mňa nadáva, že každý vie, jak mi posielali aj doteraz, to ešte sem tam trvá. Ale toto, vždy som hovorila takto, že ja som i správanie celkové ľudí. A teraz je to ešte horšie, že ja by som takto chcela, že by ukázali, jak my máme spis, hej, že jak tam ležali vo svojej vlastnej krvi obidvaja. A ešte tak som, že nie farebnú fotografiu, bo to je veľmi zlé. To, my, to nikto z rodiny toto nevidel, len ne my dve z Janko sme sa držali za ruky a jedna druhú podporovať. Proste chceli sme to vedieť, nikto nechcel, len my sme povedali, že to je naša krv, že chcem to vidieť. Aj to bolo hrozné, hej, že sme si poplakali, bolo to hrozné. Ale že tí ľudia videli, že čo keby tam bol brat, sestra, snúbenie, snubenica alebo niekto blízky z rodiny, hej? že by aj tí starší ľudia, aj tí boliči smeru, jak ste teraz rozprávali, že by pesitli a si tak trošku uvedomili, že čo sa tu stalo, prečo sa stalo a kto im to urobil a za vlády koho. Hmm. Ešte sa dostaneme trošku aj k tej e, politike, ale vyšla aj nová kniha, to je vlastne pokračovanie kauz, ktoré Janko e, napísal, e, dve novinárky z Aktualit, e, Laura Kelová a Anna Maria Demeová dopísali vlastne viaceré tie kauzy, že kam sa posunuli Pán Kuciak do knihy napísal úvodník a mm, hovoril tam, že má pocit, že akoby sa zabudlo na Jana a Martinu a že ľudia šli so životmi ďalej. Mali ste taký pocit aj pri 5. výročí, že ľudia zabudli? Áno. Mm. Áno, je nás už veľmi málo, ktorí, ktorí akože sú s nami, respektíve s nimi neznami, že strašne to upada spoločnosť si nejak žije svoj život. Viem, že je to ťažké, že sú krizy. ale práve toto by malo ešte rezenovať spoločnosti, lebo keď teraz sa to nejak, neviem, ne, neurobi dobre, tak už to pôjde do strate na celkom. Hm. Spomenuli ste tu nenávisť a ten hate, ktorý vám chodí a chodil. Ja sa priznám, že toto je vec, ktorej absolútne nerozumiem. Že by ste pozostala po Martine, prežívate bolesť a že vám ľudia či strašné veci, uh, že vám nadávajú. Prečo? Ja tomu vôbec nerozumiem, prečo by to niekto Neviem, Neviem. Ja len si tak myslím, že tí ľudia nie sú v poriadku. To je o nich. To je ich život. Oni nejak sú frustrovaní, nejaké majú zlo v živote, alebo od malička prežívali nejaké zlo. Možno nikdy nie pocitili takú súdržnú rodinu, ako u nás v Kuciakovcoch, že naozaj v akejkoľvek situácii sme si vedeli e, ako pomôcť, lebo aj keď deti moje boli malé, keď niečo ako že vy urobili, hej, zlé v škole, lebo takto ja som vždy povedala, že keď prídeš domov, okamžite mi to povedz, že som na nich aj videla. Že radšej tak, jak potom... A tí ľudia asi nezažili takú zomknutosť a ja sa to myslím, a nie je to, to že to je o mne, že ja som taká, lebo to blízke a tí moji známi vedia, aká som, ale skôr to je o nich. Oni majú nejaký deficit, last nejaké empatie, možno tak, sociálne nie sú vyzretí, že by vedeli nie, s niekým súcitiť proste to. Ale to, to muselo sú také... byť, muselo to byť asi pani Kušnírova ťažké, nie? Že prežívate veľkú bolesť po strate no céry a ešte vám áno. Do, začnú ľudia vypísať takéto veci, to to som hrozné. vedela, keď mi prišiel list, že keď bolo dosielateľ, tak to som mala tak nakopkované, doteraz asi mám 4 gelítky odložené, na sklad som si to odložila. 4 gelítky? Áno, naklieskané, plné. A to som videla, keď tu prišiel, hej, zo pár listov, som videla od dosielateľ, to bude asi lepšie, bez od dosielateľa to nič. Hej, najprv som to dala pokon, ale potom ma to zo zvedavosti som chcela, len som začala cítiť, tak som videla, že čo to je na kopku, na kopku. A začiatku ma to strašne škrelo a potom som si povedala, nie, nie, nie. Ja sa z toho nezrútim, Ke, keď, som dala to, že ich zabili, že sme to nejakým spôsobom prežili a sme tu, tak určite tí, tí zlí ľudia ma nezlomia ani náhodou. Je to obdivuhodné a mrzí ma, že vám takéto veci chodia. Mm. Za tú dobu, čo chodíte na pojednávania, už ich bolo dosť veľa. Čo bol pre vás ten najťažší moment? Prvýkrát, jak sme išli na súd. Keď sme sa s nimi mali prvýkrát naživo stretnúť, lebo väčšinou len tak vo správoch, čo ukazovali, ale takto fyzicky v blízkom kontakte sme s nimi neboli až vtedy. Myslím, to bol 19. december. Čiže keď ste mali prvýkrát vidieť Mariana Kočnera, ale už Áno, žohu... Všetky, vtedy ešte tam aj Marček bola všetci. Uh -huh, uh -huh. Vy ste inak uh, lajčka, často aj hovoríte, že nemáte právnické vzdelanie, ale zažili ste teraz roky na pojednávaniach, ten súdny systém, vidíte prokurátorov, vyšetrovateľov, advokátov. Veríte v spravodlivosť? Veľmi nie. Som skeptická, nie. Po tom prvom rozsudku, aj teraz, jak sa veci dejú, bojím sa, že, ta, že sa to zapakuje. Že oslobodia Mariana Kočnera. Hm. Sice tvrdia nám, že sú dôkazy, ale tie dôkazy boli aj predtým. Sice teraz už o to väčšie alebo lepšie, lebo im to nalíňajkoval najvyšší súd. Ale neviem, nejak, nejak neverím. Ja viem, rada by som verila a možno, možno bude to moment prekvapenia, že to nakoniec dopadne ako náš, nie že prospech, ale dobre, lebo my nechceme ani pomstu, ani nejakú výhru. My chceme jednoducho spravodlivosť. Mm. Sledujete politiku? Áno. Mm na tretie výročie pán Kuciak povedal toto, aj keby sa smer vrátil, už tento proces úplne zastaviť nemôžu, toto musí pokračovať. Tak na 5. výročie to trochu vyzerá inak. Smer je na vzostupe, stupe len percentá, Robertovi Ficovi dôveryhodnosť. Ako sa na to pozeráte? No, táto momentálne vláda, alebo koalícia, to pokazila tým tie ich neustále hádky, nevedeli robiť nejaké kompromisy, lebo nejak, v zakulisi za dverami sa dohodnúť a vonku vyzhotovou hotovou vecou. Smer v tom má prax. Veď kto ich videl za 12 rokov, tak to, keď boli oni. Kto ich videl, tak to sa verejne hádať a všetky také odkazy si posielať. No a je mi to ľúto, že to takto Dopadlo, pretože bolo to naštartované, nakopnuté správne, len, len trebalo istým tým smerom a nevybočovať ani doľava, ani doprava. Lebo takto poviem, že v tej politike sú takí, že jedno je hrdý, jeden je hrdý, druhý tvrdý a žiadna zhoda ani dohoda. Že proste každý ja, ja, jenom ja. Hmm. Obávate sa, že po voľbách by mohli zvrátiť to, čo práve Jan, vražda Jana a Martiny spustila, ten očistný proces? Áno, bojím sa toho. Bojím sa toho, lebo smer sa derie hore a že by nie, zase sa niečo zle nestalo. Už bez ohľadu na nás, hej. že by, no, neviem. Inak spomínali ste Igora Matoviča, teda jeho vládu. Ten je zase trochu inak na tom, ako smer, ale treba povedať, že on najčastejšie používa pamiatku Jana a Martiny. Často na boj proti novinárom, ktorý nemá rád, na nepríjemné otázky. Teraz aj na politický boj proti svojim oponentom. A hovorí neustále, že čo by Janom s Martinov na to povedali a ako by boli s týmto spokojní, nespokojní. Pritom on, myslím, Martinku ani nikdy nestretol. Nikde, oni sa nepoznali minulý sa. Mm. Prekáža vám, že takto používa vaše deti na vlastné boje? Kedy, jak, v jakých súvislostiach, hej, že ťažko takto mne sa teraz komplex, komplexne tomu vyjadriť. Pri akej príležitosti a v akých súvislostiach. No, niekedy áno, niekedy dobre, že tak všeli ako no. Nie, nie vždy všetko zase odsledujem, že nemám čas zase všetko odsledovať, ale len keď čo ma ako postretne alebo čo zistím, vidím tak. Vy ste inak na tej spomienke mm, tento týždeň hovorili aj príbeho Martinke, ako ste boli na MDŽ mm, a dostali ste pred vraždou ešte kvety od Roberta Fica, a že vám hovorila, že ich máte vyhodiť ano. do koša. A vy ste potom chceli ísť povraždená. To bolo prvé výročie. MDŽ. Áno. Ako to dopadlo? zle, lebo ma tam nepustili. No pre mňa zle, pre nich dobre. A čo ste tam chceli povedať Vy... Robertovi Ficovi? No neviem, Neviem, ja som to vôbec nemala premyslené, čo mu poviem, ale ja väčšinou mne to napadá už, že ak som v tej konkrétnej situácii, že ja si nikdy dopredu nerobím nejaké plány alebo takto, hej. Lebo aj keď na tie protesty som chodila, napísala som si doma papier v kľude, jak som prišla tam, začala som plakať, nič som nevidela, tak dávaj to i tak som išla po svojom, hej, že ten papierik mi kvázi bol zbytočný. No neviem, nemala som to pripravené, čo by som mu povedala, ale jednoznačne nejak, asi tak, jak uh, pani na Mečiara zobrala som dve kytice, celé, bo jednu za Janka, druhú za Martinu. Po som mu ich chcela vrátiť a po druhé som mu chcela pripomenúť, že o čo sme prišli, čo nám vlastne spôsobilo jeho vládnutie. Ale keďže tam boli mocnejšie, ak ja ma tam nepustiť, tam ochránka, boli... Ochránka, nie? Áno, ochránka, ale to som chcela ísť zo zadu že to nejak obídim, že nespredujú, ako všetky ženy, keďže ja ja som žena. Predpokladala som, že to takto asi dopadne, ale aj tak som mala takú túžbu, že by som sa nejako tam dostala. Išla som zo zadu, neviem, čo oni už tušili, alebo jak to vedeli, že ja idem. Okamžite zatvárali bránu, taký nabuchaný chlapi, že nie, nie, že ja tu nemôžem ísť, že tu, ja tu nepatrím, že ja som, nie, nie, som nominantka Smeru, hej. A ja hovorím, že nie, že, jako, že som za smer. Ja však dobre, ale však tu teraz nie riešime, kto je, za koho tu je sa podujatie ku dňu MDŽ, ženy, matky. Toto som. Takže nie, nie, v žiadnom prípade nie. Pošla som dopredu. No a tam už toto, to, babky, demokratky tam dobre do mňa nepliuli. Nadávali mi, ak všetci stále, alkoholička, pijačka, šialená východniarka. Tam potom sa do mňa obol taký smiešný pán. No ale nejak som sa snažila byť slušná, lebo... Keby, keď som sa neovledala, tak ten pán by neviem, ako dopadnul, lebo to taký bol, že hej, taký grobiant lebo stále mám na pamäti len tieto jeho vlasy, mal taký cop a tam tri vlasy v šiestich radoch, proste keď som ho volá, chcela za nechytiť, tak ani, ani ho nechytím, lebo sa nedalo, že také čudo judo. včera hmm. um, som sa hmm. rozprávala s Matthew Galiciom, to je vlastne syn zavraždenej novinárky Dafne Galicie uh, z Malty. Um, pýtala som sa ho, že či je ťažké o tom stále hovoriť, že vlastne v podstate stále jatrí tie svoje rany, lebo chodí na diskusie, neustále chodí na spomienkové akcie, stále pripomína ten odkaz svojej, svojej matky. A on povedal, že to nie je jednoduché a že mu to, že mu to jatrí tie rany a že niekedy má aj po tých diskusiách a akciách smutok a, a, a prosto nejaké traumy opäť e, naspäť. Vám to pomáha? Je to niečo, čo práve vám pomôže prekonať ten smutok? Alebo... Tiež vám vlastne sypeme sol do tým, že sa neustále na to pýtame. Viete, čo svojím spôsobom, tak trošku ako on to povedal, že áno, že sa te, tie rany jatra. Ale oni sa neviem, bolia tak či tak 24 hodín denne či to je teraz pri výročí, ja sme boli, že to bolo také hektické, ale aj za normálnych okolností. Či, či, mi niekto sa spýta na to, či nie, ja mám ten svoj bôľ stále rovnako. A mňa práve toto by som tak tvojim spôsobom povedala, že sa na to nezabúda, hej. Že práve vy, novinári, to nejakým spôsobom pripomínate trubíte do sveta, lebo vždy, keď niekto príde hejku nám novinári a zase tu volia, zase toto a zase. A ja vždy mám na pamäti najprv toto a potom si pripomeniem, keď by Janko tak niekde išiel na rozhovor a ten niekto by ho odmietol. Hej. Takže vždy tak trošku pozerám, že ste Jankovi kolegovia, že asi to tak má byť. No už keby prišiel nejaký ten, bože, tí dvaja takí, čo vy... Neviem, koho teraz myslíte, by som vám povedal. Dá, dá. Martin Daňo a hey, Áno, hey. áno, lebo aj oni sa už ku mne trepali. Áno? Áno, Tak tých ste odmietli. Hey. no ale to oni, že prídu, že prídu. A my si, dobre, príďte. To, myslím, že to, neviem kedy, v ktorý, ktorý rok to bolo, že prídu. Ale viem, že to má byť pondelok. Ja im stále, že ja v pondelok nebudem doma, ale príďte. Prídeme, príde, prídeme, príde. dobre, príďte. Ja vás budem čakať. Áno, pani Kušňová, áno, s vidlami. No a odtedy mi dali pokoj. <laughs> Čo vás vlastne poháňa ďalej? Čo vám dáva silu? Lebo vy ste veľmi energická. Peter Bardy vás nazval, že ste východniarske tornádo. Áno. Čo vám dáva silu? Ten boj za nich. Lebo ich umlčali, hej? Práve preto ich umlčali, že boli až príliš dobrí. Vzhľadom na Jankovu, pracovali celkovo obidvaja, jak som spomínala. A oni sa teraz braniť nemôžu. No a my sme tu my rodičia. Lebo asi tri týždne predtým, jak sa to stalo, ale myslím, že to bolo na Vianoce, lebo to bol tam pritomný Janko. No a Martina sa ma tak spýtala, že mami, čo by si robila, keď nás uniesli? No ja čo sa ma také somariny pýtaš, kde by vás uniesli, hej čo? To je jak... No na jednej strane sme sa bali, ale na druhej strane sme nemysleli, že to až tak môže byť. A čo ste vtedy povedali? No a ona mi, že... No ja sa ťa pýtam, keby nás uniesli. Martina však nevieš, že nemáme peniaze. Nie, ja sa nepýtam na peniaze. Ja sa pýtam, čo by si robila, keby nás uniesli. A ja hovorím, no tak zmobilizovala by som celé Slovensko, keď som tu neúspela, idem ďalej, nie? že by som nedala pokoj. Dovtedy by som klopala na všetky zatvorené dvere, na všetky zatvrdnuté srdcia, kým by sa mi niekde niečo nepodarilo, ako hej, skrz nich, že niekde niečo urobiť. A oni z so dvoja sa s Jankom začali smiať. Vom, čo sa smejete? Že presne takú odpoveď čakali. Takže ja si to beriem teraz tak za svoje, že budem klopať všade, kde sa dá. Len aby som mala zdravie, aby som mohla klopať čím ďalej, tým viac. Lebo tých takých zatvrdnutých srdc a zatvorených dverí pred tou všetkou realitou, pred tou zlobou, čo momentálne tu je na Slovensku, je veľa. Takže tak, no. Ja si budem za tú zlu, ale mne to je jedno. Nie ste za tak, ja to. je, vnímam... povedal, som tornádo z východu a všetko sme tiem. Ja to vnímam práve naopak, že ste výborná a dobrá. Čo by ste si želali, a to už je záverečná otázka, pani Kušnirová, nebudem vás už trápiť. Čo by ste si želali, aby bol odkaz Jana a Martiny pre Slovensko, ktorý by mal vydržať, a na ktorý by ľudia možno aj v tom septembri mali pamätať. Ale vôbec nie, v septembri, celý čas. Celý čas, celý čas, že by sme sa správali tak, jak oni. To boli čistí, slušní, inteligentní, pracovití ľudia. Aj keď ich nikto nevidel, hej, že keď neboli pod nejakým pohľadom dačím, že sami v súkromí alebo celkový u nás doma, to tak, že by sa správali všetci ľudia, jak ich, ak ich opisujú, takže by všetci ľudia sa snažili aspoň trošku pripodobniť, prispôsobiť aj keď nikto nebude na nich pozerať, aj keď ich nikto nebude kontrolovať, len keď budú niekde v miestnosti sami, aby stále žili tak, jak mali, jak žili oni, pretože každý musí začať sám od seba. Každý nejakým svojim, tým, že je niekde pôsobiť, či už v práci doma, v zamestnaní a formuje blízkych kolo seba aby každý vždy rozmýšľal, keď chce niečo robiť, aspoň ja to tak teraz robím, napríklad aj teraz, hej, že keď ma niekto pozve, mám, nemám, zvažujem, čo by oni dvaja urobili. Hej, a vždy sa tak nejak tým smerom uberám, aby všetci títo ľudia už či sa postavia ku volebným urnám, alebo celkovo v každodennom živote žili tak, jak, jak oni dvaja. Lebo len tak pripomeniem na Margot toho, boli Vianoce, a oni si kupovali také skromné darčeky. Na Valentína te ste predtým, Martinke, volám, čo ti kúpil Janko? Nič. A ty jemu čo kúpila? Nič. Hej, on nečlnil ani takú smiešnú jednu malú čokoládku. Nie, mami. Valentín a Vianoce mali by byť každý deň. A tak by sme sa mali správať. Každý deň, ak sa správame na Vianoce a na Valentína, to asi tak, tak nejak v tom zmysle. Že by sme mali každý deň Vianoce a Valentína. Ďakujem veľmi pekne, že asi. ste si našli čas, že sme si zaspomínali aj na Martinku ďakujem. a na Janka. Zlatica Kušňová, ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk lomka predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denník a SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.